V priestoroch telocvične základnej školy na Bernolákovej sa 9. mája uskutočnilo projektové vyučovanie s názvom Veda hrou. Bolo zamerané predovšetkým na pokusy z fyziky, ktoré si pre mladších žiakov prvého stupňa pripravili šiestaci, no aj tí, ktorí sa už stihli spriateliť s chémiou a poodkryli niektoré tajomstvá zo sveta chémie. Netradičné vyučovanie zorganizovala učiteľka fyziky a chémie Katarína Štrbová. Naši vedátori zaplnili telocvičňu 22 stánkami s pokusmi, ktoré si sami vybrali, pripravili si reklamu na svoj experiment a zanietenie ho odprezentovali žiakom prvého stupňa. My sme si pripravili pokus čierno-biele tanečky, ktorý spočíva v tom, že vlastne zoberieme sol a mleté čierne korenie, nasypeme ho do taniera. Si ho otrieme o hlavu alebo o nejakú vlnu, ale my tu máme hlavu také moje vlasy. A keď ho dáme k tomu, tak na to sa to vlastne nalepí. Zoberie to mleté čierne korenie, ktoré sa na tú statickú elektrinu prilepia ako železo na magnet v podstate. Keď sme balónik priložili na tie pripínačiky, tak balónik nepraskol, pretože sa vlastne tá hmotnosť rozložila na jednotlivé tie hroty, ale keď sme mali len jeden ten pripínačik a priložili sme naň balónik, tak ten balónik praskol, pretože tá hmotnosť sa rozložila len na ten jeden hrot. Pripravili sme si pokus duhová voda a výroba slizu. Takže nalejeme si lepidlo do misky a pridáme si sodu bikarbónu. Stačí trošku. To vybereme a musíme to spracovať. Keď to spracujeme, tak nás vznikne sliz. A to je všetko. Projektový deň Veda hrou bol poňatý aj ako amatéri, čiže žiaci, versus profesionál, nakoľko pozvanie prijal aj bývalý učiteľ fyziky Michal Figura, ktorý sa žiakom predstavil s programom Kúzelná fyzika. Kúzelná fyzika je program, ktorý sa snaží tú fyziku ukázať deťom, ktoré fyziku buď nemajú radi, alebo ešte vôbec nemali. Takže vlastne je to také popularizácia fyziky. Toto je program Kúzelná fyzika 1. Mám program aj jednotku, aj dvojku. V jednotke je prakticky súbor od optiky, elektroniky, elektriky a magnetizmu, je tam hydrostatika, proste je tam všetko možné. Heronová fontána, prelievacie hodiny, medové hodiny, čo je jedinečné na Slovensku a kopu rôznych, gyroskop napríklad je veľmi pekný experiment. Ktoré pokusy deti najviac zaujímajú? Sú úplne úžasnuté z magnetického mixera, vlastne, kde sa vytvorí vodný vír. Gyroskop je úplne nadšenie z toho. A potom ešte kútový odrážač alebo retroreflektor, v ktorom sa vidia viacerí žiaci dole hlavou a vlastne vždy v strede. Zábavno vzdelávacie predstavenie pásma experimentov s fyzikálnou podstatou a často neočakávaným dejom v podobe fyzikálnych kúziel prijali deti s mimoriadnym nadšením. Čiže tieto dva magnety sa nikdy nespoja, pretože sa vzájomne odpudzujú. Cieľom kúzelnej fyziky je predovšetkým vzbudiť záujem detí o fyzikálne deje okolo nás, vnímať fyziku na každom kroku a popularizovať túto vednú disciplínu, aby sa žiaci na tento predmet tešili a fyziky sa nebáli. Hru s farbami, výrobu slizu, samonafukovacie balóniky, magnetizmus a mnohé ďalšie pokusy si mohli deti pod vedením skúsenejších žiakov vyskúšať a osvojiť si tak nové poznatky zážitkovou formou, ktorá sa i u žiakov našej školy teší stále väčšej obľube.